skončilo na bočnej sieti. Môže sa im to podariť po šikovnej akcii Ramirez a jeho center a volej skora, ktorý už plňa funkciu hrotového útočníka. Hrota na krátko prekvapivo, Sobčík a príliš dlho váhal zo stredu. Pekná prihrávka za obranu, Sobčík ešte centruje a Didiba odvracia na prvý rovný kos tohto zápasu. Možno pohrali aj túto veľmi šikovnú prihrávku za obranu. Vojtech Vorel.
zápasom domáci, tak... Môžem sa dostať aj vzájomným zápasom oboch tímov z minulej sezóny. Ak Ružomberok ich získal 4 body. Najprv doma. Vystretnúť z toho jedno víťazstvo, to znamená, že 3 bodíky na konte. Na tom výrazne horšie, tí čakajú na úvodný bod, prechádzajú sa aktuálne na ruku na srdce, kto sa očakáva proti to stredu tým, že v 44. minúte bude taký základ. A vypovedal o tom aj to, že 7 posledných vôdnych stretnutí. Veľkej ďalky a vôbec to nebol beznádejný pokus, ktorý napokon Vorelovi vypadol. Ale pomohol mu jeho spoluhráč z obrany, Kurvinovský. Prvý súboj s Adom, tu je úplne voľný Balaj. Balajová strela skončila pod telom Tomášeho Didibu. Zasa spoluhráč s Balajom. Teraz zabrať smerom dozadu ešte. Didiba trvala dostať loptu. Hádza loptu do stredu. Prihrávka na Bernáta však bola prikrátka. Prišlo ešte k nejakému kontaktu aj od Seničana. Každopádne bol to taký nedôležitý out.